Žijem GTA lifestyle, len zarábam, rozbijam auta. Hodzaký bastard ma chce nasrať, preto ich strieľam. Pôjdeš s ním venku? Ne, ja to zaplatím celé, záleží koľko to bude tak stať. vy ste mali drogy u seba, čo myslíte, že pôjdem na nejakú rýchlosť teraz, hej? No, Držanie drogy aktuálne na mieste. Kolegovci si s ním poradia v meste. $2000. Keď sa môžem spýtať, čo bude so mnou? No, vy, neviem, by ste asi bol, no nič s vami nebolo. no dobré, tak celková pokutka bude koľko? No, držanie drog máte $2000, neviem, či Dobre. chce ešte kolega vám niečo dať iné, ale... No ja mu dám ešte to nespôsobilé vozidlo. Čiže No ja- 2000 plus nespôsobilosť vozidla. No to je problém. Dajte mu za 500 to nespôsobilé vozidlo. Piče, vravol som, že chcem ísť radšej za Na to. mieste oddelená bloková. Ja som to vravol, kurva. Môžete ísť so mňou? No dobré. Ste ochotní zaplatiť Áno, môžem, na mieste? samozrejme. Môžete ísť do auta? Ešte na chvíľku? Alebo už ste v pohode? Ja už som v pohode, páni. Dobre, tu sa oprite o vozidlo vaše, dobré? Ale pán policajt, prečo by som sa mal? Ja som bol len šofer. Ja neviem, čo oni dvaja robili. Ja som mimo všetkého. V kľude si ma prehľadajte, môžete mi zobrať všetko, mám tam jedine boxer. Áno, ten mám jedine. Ten mám... To ja neviem, čo oni urobili s tým autom. Ja? Ja som teraz vyšiel z basy. Ja som Dobre? sem došiel a počkajte, môžete ísť na bok? Dajte sa na bok, to trvá. Ja som sem došiel a sedeli ste za volantom. Ja som nesedel za volantom, mňa musel niekto presadnúť. Pán policajt, aby som vám objasnil situáciu, on nesedel za volantom. Dobre, veď ja mám zapnutú kameru. Tam to bude všetko vidieť. Tak si pozrite Čiže- kameru, že som pôvodne šoferoval ja a potom vlastne som vystúpil a presadol sa na No. vodiča. Dobre. Pozrite si kľudne kameru, je mi to jedno. Čiže vy dvaja nie ste spolu, áno? Nie, nie, ja som tento, ja som zamestnanec tento, čo sa týka tabakovej farmy. Ja som barman, takže preto ja som len v podstate pracujúci chalan, čo vám môžem povedať, pán policajt. A chalani akurát len jeden vraví, že prišiel z basy, druhý vyšiel, že chce ísť pre ňo, tak ja neviem. Vám to neviem objasniť, pán policajt, toto. Kľudne pôjdem s vami, ja sa vám nabraním, pán policajt. Dobre, v poriadku, ale ja len to rozmýšľam, čo s pánom, ako sedel vo vašom aute. Nie, toto auto ináč patrí celkovo firme, to auto. A to auto som vyťahoval ja, že aby sa používalo, takže potom to auto ide na mňa. Dobrá. Ja si opäť. No, ty si ma bonzol policajtom? Vy sa obidvaja furt bonzujete, aj ty, aj on. Bizbest zahral by som si, ale Dobre, teraz dobre, mám teraz prídi ja pre nás problém s hlavne už, grafikou. lebo ešte chvíľku tu budem, tak... Tečka ma štvú celkom, no. Nevadí. Ďaká tebe. Tvoja vina. Nemáš zač, ešte som mohol hodiť na teba, som ťa zastal, dobre? Čo si chcel na mňa hodiť, akože? Čo si chcel na mňa hodiť? Že ja za to môžem, ako ty šoferuješ? Že ja môžem, že ty nemáš vodičak? Ja za to môžem, za všetko môžem, či čo? Tak nie, Akože ale za koho že ma mal som- máš do piči? Pozri sa, mal som povedať, že šoferoval si ty. Mal by si potom Áno. problém, že si Nie, šoferoval vozidlo. nemal by som problém, lebo ty nemáš vodičák. Však ale ty... Čo, dobre, Bizbesku. buďme kamaráti, dobre? Vezme si rukou. Dobre. No dávaj, Dám si cigaretu, lebo mám z teba nervy, ty kokos. ja si dám bongo. Lebo...
Také dobré. Ideš či? Mám proste debilov za... Bacha na tie pedečka hlavne. Bizbesta, ja chcem cigaretu. Ja si nemusím si dať tento. No v hre, ale Tu IRL... vyhodíme potom asi v bare a my pôjdeme vybaviť to, čo si mi dlžný a môžeme keď tak spraviť tú banku. Výborne, ešte aj voľa do banky sa vypravajú, no super. Čo beháš ako pri posratý? Veď kľudni sa do piče, pijanko, halo, čo je ti? Ja to mám v trestnom registri? Že Krište, Nebojte Dobre, sa. toto je naša krásna stanica. Neviem, či ste mali podobnú v tom vesmíre vašom, alebo v minulom meste, kde ste bývali. Viete čo, mali? Reálkami skoky. Mali, no. Dobre páni, poďte. Vrátnika, dobre, volá sa Lojzo. Má rád, keď sa mu ráno zdravíte a keď idete do služby, tak sa mu odzdravíte, chápete? Takže dobrý deň, Lojzo. Zdravíčko, Lojzo. Dobrý deň, Lojzo. Lojzo, zdraví. Dobre, pane, máte nejaké teraz skúsenosti? Prepačte, že skočím do Konferenčná keta? Prepačte, že skočím do konverzácie. Vnútri sa nefajčí, že? Samozrejme. Nie, Venku, áno? Dobre, ďakujem. áno. A teda, viete teraz pokročné skúsenosti a... No ten zadok je dobre buknutý. A ešte nemá, tuším, aj zadné okno. No to odtiahneme, nech si doberú nové. Vyzeráte, že vy ste v pohode? Niečo vás boli, alebo... Nie, nie, ja som v pohode. Aj vy ste v Skôr pohode? tady kolega vedľa mňa. Stojte, nech si skontrolujem. Samozrejme. Čo dom, čo? Že budem si musieť prenastaviť celú klávesnicu, ty kokos, lebo neviem, kde čo patrí. Mám na troch, minimálne 4 funkcií, v klávesniciach mám 4 veci. Čak si prenastav. Keď je náhodou, že pôjdem do nemocnice, tak si to nejako prenastavím. Bo neviem, kde čo patrí. Na YZ mám normálne tieto veci Počkej. auta, toto, tamto, hento a tak ďalej. Aha. Vyzerá, že aj vy ste v pohode, niečo vás boli, alebo... Áno, drgol som sa, drgol som sa, pán doktor, do hlavy, dokiaľ neviem, či náhodou nebudem mať otras mozgu, ale na to otras mozgu sa necítim, lebo oček by som nemohol stať na nohách. Jasné. Ale mám nejaké to mierne, len také, že buď krvácanie z noska, ale to je v poriadku. No, to je úplne v poriadku. Dobre, tak ukazuje nič, aby ste mali nejakú zlomeninu alebo niečo. Nie. Všetko je OK. Ten otraz mozgu dajte si, napíte vodu a hlavne kľud. Dajte si odpočinok. Dobre, Ale nevyzeráte, aby ste mali otraz mozgu. tomu verím, že nie, ale tak, viete, pán doktor, radšej sa opýtam, ako by som mal povedať inú vec. Ale ďakujem. Dobre, majte sa. Keby niečo, dojdete. Samozrejme, určite stavím sa. Ďakujem, majte sa. Majte sa. No dobre, Nie. kolega, ja chápem, že sme kolegovci, ale Jak si musím nás to tak spraviť, dobre? Dám vám fúkať. Ja nemám nič v sebe. V poriadku, ja to Naozaj. musím spraviť, chápete? Nepil som, prisám, že nie, nepil som. Jedine len vodu čisto. Ja že vám som- verím, len pre istotu ja to musím Kľudne. vždy spraviť pri tých dopravných nehodách, bohužiaľ. Viktor 41 na IMS-ko. Poprosil by som, ak by ste mohli prísť na našu 1020, je to Seniora Freeway, oblasť 7360, máme tu 1050 v dvoch PD. Ak by ste mohli dojsť, by ste mohli byť na mieste. Vyražené. Ďakujem. Viktor 41, 1. Kokšenová ma hlava boli extrémne. Že aj nevidím na tie tlačítka, ktoré mám.
Viktor, volal som akurát im MS-ku, prídu hneď sem. Zdravičko. Zdravím, no čo, preteky, či čo? Dá sa povedať. Nie, máme tu problém, tuto pánovi kapitánovi, aj môjmu kolegovi krváca z nosa, aj mne krváca z nosa, ale ja som na tom v poriadku, ja to nejako prežijem, len hlavne, aby oni boli v poriadku. Jasne, pozrieme sa na to. Ďakujem, pán doktor, ste zlatý. Oviažeme vám hlavu. Skontrolujeme ešte raz stav. Hajzlík jeden. No tak samozrejme, že to je jasné, keď tu niekto príde do piče s takým autom, kurva, vytuneným na max. Čau. Keď niekto príde tu s takým vytuneným autom do piče, tak my policajti máme problém ho dobehnúť. LEO 1CAU. Čau. Je to lepšie zastavené krvácanie, alebo... LEO 1CAU. Pán kapitán, pozriem sa do auta, kúvam, že či náhodou tam máte vreckovky. Ja tam plný nepotrebujem, ja si zoberiem vreckovky, ďakujem. Kurva, nejak ma bolí hlava. To bol to náraz dosť celkom. Liečenie. Pán kapitán, ja som nevedel, že nosíte vreckovky v kaslíku. A som ich tam našiel, pozrite sa. Dobre. Že by som ich mal. Aha, dobré. To len ja vidím. To sa vám asi zdalo. Hej, zdalo sa mi to. Mne ešte šíbe z toho žeriav. Nic sa nedieje. Vyspinkajte sa, ľaškajte na postielku a bude vám dobre, uvidíte. Dobre, dám na vaše slova. Majte sa. Dovi. Servus, Ignác. Ja som také hovado. Z. Pán doktor, čo sa stalo? No, váš kapitán zletel. Pomoc, oživovanie, malo by to byť v poriadku. Je to lepšie už, pane? Reálkami snom najebne Boha. Pán doktor, ja som hovoril pánovi kapitánovi, nech si dáva pozor z toho rebríka, keď bude zlízať dole. Drží mi... Počúvaj, rádio Cibulka, vypni sa, buď ticho. Rádio Cibulka, ticho.
Kámo, vám tu jazdia električky? No to chcem vyskúšať. Nevyskúšaš. Pozri sa, ona zastavila. Bože, rýchlo, nestíham vlak. Už si mal niekedy takého chalana, ktorý s tebou fakt hrával všetko možné a chcel s tebou byť na každej jednej akcii? Čo si ja... V mojom okolí, moji kamaráti, oni vôbec nehrajú. Ja keď si nenájdem... Aha, okej. Poď jeden so mňou. som si s tebou. Ja idem s tebou. Nasadaj do piče. Nastup do tohoto auta, skurvená. Rýchlo má tu kokotov. Žltá zlávka. Choď. A ty drž hubu. Ide za nami tá dodávka? Nie, nejde, dívam sa, že nejde. Ja si ich strasem. Okej. Poďte na miesto. OK. A kam je to miesto? Ku nám do baru. Ja okej, idem tam. Buď ticho a nič sa ti nestane, rozumieš? Ak chceš... Kurva, tí vagosáci má už kurva seru. Nevadí, aspoň z nich dostajeme nejaké peniaze. Koľko by si vôbec ani chcel? Ja neviem, dohodneme sa. To sú len červíky. Máš ako budeme. Dívam, že ti náhodou aj pandle za nami nejdu, ale nič. Nič, čo? Nejdu. Jeden diel týmu je dole. Aj, poď do pičoť. Vystúpiš a... Nerob pičovine, dobre? Poď. Merať ho, keby naozaj. Poď za mňa. Tuto do týchto dverí. Viem? Áno. Tu si sadni na ten gauč. Na ktorý to? Čo? Alebo stoj, ja ťa ideme... Čo máš u seba? Nič Okam- práve, že... Daj mi vysielačku a mobil okamžite. Ani to nemám. Neverím ti. Tak ma prehľadaj. Neveríme ti, že to máš. Ja mám len peniaze a vodu pri sebe, to je všetko. Ja si myslím, že klame. Tak ma prehľadajte. Takže ja mám kurva prehľadať. Vieš mi poradiť? Čo? Čau, mečere. No čo, Aronko? Potrebujem, aby si sa rýchlo predbrekol, ideme ukradnúť jednu osobu. Ak chceš vidieť, tak ja už som dávno ready. Takže ideme. Kde si? Veď v aute sedím. Ktorom? V tom čiernom. Tak poď. Čak, tak poďme. Čo brzdíš, veď, ak už chod nie, teda či ty Taká otázka, treba do piče písať fízlom, či ne? Neviem. Môžeme potom. Ale ja nemám tlmič na tejto zbrani. To ich dáme. No, zastavte pri ňom.
Zoberte ho. Zoberte ho do piče. Dávaj. Dávaj do piče. Dávaj, Sadni si do auta, tam do tej Audiny. do Audiny poďme. Sem? Poďme do Alebo sem, Audiny. kurva. Daj ho do auta. No, dobre som si. Vystup do piče. Čo? Presadni si. Som ne... Aha, tak ma prehľadajte. Jak ťa mám kurva prehľadať? Vieš mi poradiť? Čo? Môžem ti dať moje peniaze. O peniaze nám nejde. Ide nám o to len, čo robíš. Čo robím? Jak ho kurva prehľadám? Ty to vieš? Ani sa nepohni. Nebojme rimu na gebulu. No tak počujem. Ako prehľadáme kurva? Ja ho prehľadám. Potrebujem tú vysielačku od neho dať do piče. Nemám vysielačku. Neverím ti. No fakt nemám. Neklamal. Nič nemá u seba, má len vodu u seba. A sme u nás na pláži dohodí do kancelárie. No, teraz ti dám telefón. Zavoláš svojmu šéfovi, že chceme za teba 10 000 výkupné, dobre? Áno, jasné. Kto je váš šéf? Jak sa volá? Ježiš. Jano White. Aha, to lepšie meno si nevedel dať. Keby čo, tak volám na vysielačke. Brea, počuješ nás? Ty, nepočujem ťa. Potrebujem help hneď. Nepočuť ťa. No čo, amigo? Nezabijete ma? Keď to bude v mojich možnostiach, tak to neurobím. A ak to prevrtí okolo mňa, tak... Počuješ, Brea, si tu? Čo dostanem? Vyprask. Čo ten tvoj šéfko? Ja neviem, ten môj šéfko, ja neviem, debil. Ten tvoj šéfko vidno, že na teba sa chcel vyjebať. 100% nie. Však prav, tak musí zaplatiť 10 000. Tak si nejak našetri, alebo čo? Alebo zdechnem. Čo je to tu kurva? Tak zdechnem? To, ja neviem, to sa nepýta tak pičoviny, proste musíš, chápeš? Máš jednu úlohu, prosím ťa, našetri si to, nech nezomrem. Od gengu si vypýtaj, len nech nezomrem, mamo, fakt. Jako prosíka o to do piče, Hej. to sa mi ľúbi. Čiže také veci O som kámo, nevedel. karabina. Ty zaplať, však asi normálny môj kamarát, tak mi to asi zaplatíš, ne? Dávaj, prosím ťa, ja neviem, prosím ťa, len mi to zaplať. Ale RP Fear. Volá šefino do piče. Prosím ťa, debil. No Fakt idiot. čo ten tvoj šéfinko, čo ti On sa povedal? furt pýtal, že kde som. Tak si mu mal povedať, kde si. Mal si To som- povedať? Nie, nemôžeš mu to hovoriť. No však Pošleme ja som mu to do nepovedal. správy postávku, kde sa všetci stretneme. A ja? No ty nie, ty koko, ty tu zostaješ, ne? Okej. Nie, ideš s nami, tam si No samozrejme, vymeníme. že ideš s On mi nami. zdieľal polohu. Ja potrebujem, aby si mu poslal teraz SMS-ku postávkou, kde sa stretneme. Dobre, tak a mám mu poslať teraz polohu? Nie. Kde sa stretneme? Pošleš mu Neviem, ako postavku. polov jebe ti. Dobre, nebudem poslať Pos- polohu, ale kde sa máme? Počkaj, dohodneme sa. Poď sem, Miky. Kde sa stretneme? Neviem, nejaké dobré miesto. Ja myslím, Počkaj, pozri. rozmýšľam toto, ako je ten majak. Ja by som dal aj 8 000. Tak Čo poďme to tam. je? To je kde?
To je dole v tom bare. Do Pero, či čo to je? Dobre, tak tam asi to môžeme dať, to je dobrý nápad. OK. Tam to bude super. No ale ide o to, počuj. No. Jak to, že to do piči nedvíha? Ja neviem, to je debil. Či kokotom vyjebaným teraz nebude dvíhať. No dobre. Podsral. To bol tiež, že tej dodávke, jak nás tam videl. No? To bol asi on. A prečo ti akože nezadvinú telefón? Nemá o teba záujem, alebo čo kurva? No asi nie. To on šoferoval tú žltú dodávku. Kurva, musím si dať whisky. No on Tak teda tu fakt som rozkropil dole pod mostom. On je moc námyslený na to, aby... Á, tak už vieme, prečo nezdvíha. Prečo? Lebo už je piči zo života. Čo? Tak vidieť, že asi šéfko, Či na máte teba sa piči vyjebal, zo života? kámo. No počkajte, ale vykrvácam teraz za chvíľku. Prečo? Však lebo už si ma strelil. Pozor! Jeden z vás. Nikto ťa nestrelil. Pozor, chcem mu podať niečo. Do piče! Ne, dneska už. Jaj. No, No, pomohla ti tá bandáž. áno. Dobre. Čo budeme kurva robiť? Volaj mu, kým nezdvihne. Ale to on nebude dvíhať, lebo je debil, on sa bojí. Dočkaj, Tak to rob. Tak to urob, lebo ťa do toho Ja vám donútim. všetky môžem dávať tento číslo. Mám ťa na mužke, kámo. Nechci, aby mi aby moja gulka preletela tvojim skurveným telom. Nič není moja chyba, však... Toto není moja chyba, že on nedvíha, debil. Čo mám s ním ďalej robiť? Nič, povedz mu, nech mi dá číslo na toho kokota. Dám ti. Jasné. Tak diktuj. Čak postrelám ho. Ale to je koho? To je tvoje číslo. Jak moje? To je Janové. Nevíte, že ja... Mám jeho číslo, mám mu je zavolať, ja? Či čo? Vyskúšaj Každý to. mu zavolajte však. Možno sa potom spomenúť. Nevolá. Nedvíja kokot. Niekomu mám teraz zavolať ešte. Vidieť, amigo, že sa na teba Adam. všetci fakt vyjebali. Počkajte, ja mám ešte jedného. Čo mu píšeš? Povedz. Janovi. A čo? Odkiaľ mám vedieť, že si mu už nenapísal, kam ideme? Nie, nenapísal som nič ešte o... A čo máme v Daj si rukách? pohov. Samo, daj si To som pohov. tiež nenapísal. Dobre, napíš mu, Čo? že... Kedy, kurva, sa tam stretneme? Za 5 minút. To mám napísať, že kedy? Nie. 30 minút sa stretneme na 8:000. Za 10 minút... Nech donese 10 000. Za 10 minút 10 000? Áno. Za 10 minút 10 000 postav 8000. Ak to nesplní, dojdeš o hlavu. A čo to je? 10.0 čo? Či čo? Kurva! No Však piče, som to ty si, nepočul, lebo však tuto píšem jednu správu. si fakt sprostý, alebo či si jebnutý na hlavu už. Obidve, ale No, jaké je to? je to na tebe. Čo kurva nevieš? Postav. Však 8000! 8000, kurva, nevieš to napísať do dobre. piče. Nič, zoberte ho do auta, kurva nejakého. A nech nerobí pičoviny. OK. Poďme, zdvíhaj sa. A poď predo mnou s rukami nad hlavou. Miky? A kam mám ísť? Von. Som vonku. Máš náboje? Mám, ale nie pri sebe. Teraz kam? Rovno k východu poď. K východu poď. Tak. A počkaj ešte na nich, hej. Nie tam, druhá strana. Poď doľava. Ok, čak ja nevidím. Dobre.
Jeho vyťahnuť z garáže. Do ktorého? Skurvené zámky prijebané na aute, do piče. Čo sa rehoceš? No, do piče. Koľko teplo mi je v tej prijebanej maske. Ale aj mne, čo myslíš? Na piče. Poďme si dať panáka. Ešte raz? Poď. Čo? Poďme si dať panáka.